Toto je čln nemeckých dobrovoľníkov. Do Chersonu ho priniesli týždeň potom, ako došlo v oblasti k odpáleniu Kachovskej priehrady. Video z útoku na červený čln okamžite zverejnila ruská skupina na sociálnej sieti v polovici júna s oslavným popisom. Tu sú na lodi, pechota nepriateľa, zastavujú sa pri brehu, nevedia prejsť popod most. A tu na nich už čaká delostrelectvo. Bravo, chlapci! Alessia bola pri útoku. Tí dobrovoľníci prišli zachraňovať na tomto člne iba zvieratá. Tu môžete vidieť, ako šrapnely zničili kovovú výstuž celých sedadiel. Ak by tam ľudia ostali sedieť, boli by dnes mŕtvi. Je z Kazachstanu. Od roku 2014 pomáha ukrajinskej armáde. Je medičkou. Chodí po zranených vojakov tam, kam nemôžu ísť sanitky. Priamo na frontové línie. Обстріли постійно, або лінія фронту проходить, то туди їдемо ми. Того моста її трафили, а вона пак сплула. K útoku došlo nedaleko železničného mosta. Alessia pracuje s pašou. Keď sa čln potopil, išli ho hľadať. My sme sa s nima seznámili den předtím. Ja som slyšel, že mluví německy, tak šel za nima, povídali. Oni, aby jsme jich vzali na vodu, říkali, my jsme byli unavení, říkám, kluci, pojďte zítra. Stejně oni nikoho našli a šli na tu vodu a zrovna bylo ten ostřelování, tak utekli. A na druhý den prosili nás, ne oni přímo, a oni to rozeslali čatama, jo, že jim zasáhli loď, aby jsme ji našli, aby někdo ji našel. Jo. A pak nám jedna ženská řekla, že ji někde viděla plút, jo, tak jsme tím směrem pluli. No, prostě vyrazili a našli ji. No. Rusi videli, že sú to civilisti. Ktorá armáda používa červené člny? Ukrajinská armáda používa úplne iné. Máme silnejšie motory a sú to výkonnejšie stroje. Ale Rusi na svojom videu povedali, že zničili našu ukrajinskú pechotu. Zničený čln z Chersonu je na Slovensku. Priniesli ho dobrovoľníci z neziskovky Cesta nádeje života. Bude súčasťou vojenskej expozície ako spomienka na ruskú agresiu v Európe a útokov na civilné ciele. Z Ukrajiny Rastislav Stričko, televízia JOJ.